Kurs zázrakov, lekcia 113. Pre opakovanie ráno a večer. Som jedno ja, zjednotené so svojím stvoriteľom. Som jedno ja, zjednotené so svojím stvoriteľom. Patrí mi pokoj a úplný mier, lebo som jedno ja, úplné, v jednote so všetkým stvorením a s Bohom. Spása pochádza z môjho jediného ja. Spása pochádza z môjho jediného ja. Z môjho jediného ja, ktorého vedenie stále zostáva v mojej mysli, vidím, že dokonalý Boží plán mojej spásy je dokonale naplnený. V celú hodinu som jedno ja, zjednotené so svojím stvoriteľom. Pol hodinu potom spása pochádza z môjho jediného ja. Som jedno ja, zjednotené so svojím stvoriteľom. Spása pochádza z môjho jediného ja. Som jedno ja, zjednotené so svojím stvoriteľom. Spása pochádza z môjho jediného ja. Som jedno ja, zjednotené so svojím stvoriteľom. Spása pochádza z môjho jediného ja.